Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Podpredseda vlády a minister životného prostredia Slovenskej republiky Tomáš Taraba, nominatív. Slovenská národná strana plne podporuje odvolanie lídra hnutia Progresívne Slovensko, PS, Michala Šimečku z pozície podpredsedu parlamentu. Taraba to uviedol na sociálnej sieti. Podpora týchto krokov prichádza najmä z dôvodu jeho kontroverzných vyjadrení a činností šíriacich násilie. Dôvodom je posledná tlačovka. Podľa Tarabu Šimečka oklamal verejnosť, keď popieral akékoľvek spojenie svojej rodiny s nadáciou Milana Šimečku, pričom podľa výročnej správy 2023 je Peter Šimečka členom správnej rady nadácie. Podľa Tarabu boli tiež závažné prieťahy pri schvaľovaní zákona o Fonde na podporu umenia, ktorým PS údajne na Šimečkovú žiadosť manipulovalo, aby si mohli rozdať peniaze na roky dopredu pre nadáciu. Dôvodom jeho odvolania by však mala byť jeho posledná tlačovka. Na poslednej tlačovke líder PS povedal, že ak chce vláda upokojiť situáciu, treba odvolať 2 ministrov. Šimečka, ktorý má osobnú politickú zodpovednosť za vulgárne mítingy, ktoré od prvého dňa z frustrácie z prehratých volieb organizoval k vymysleným problémom, sa opäť vyhráža Slovensku nepokojmi, opýtal sa Taraba. Vicepremiér tiež pripomenul incident, keď po atentáte na Roberta Fica bol Šimečka vystrašený o svoj život a ponúkol 100 dní kľudu, ak vládnuca strana prestane pracovať v parlamente, teda nebude vládnuť. PS je podľa Tarabu zradikalizované. Opäť sa nám teda išiel vyhrážať, uvidíte čo bude, ak budete presadzovať vlastný program, s ktorými ste vyhrali voľby. Táto politická bábka bez autority, ktorú si na čelo PS dosadili mimovládky, musí byť po vyhrážkach, že ak nebude po jeho vôli, nebude pokoj politicky izolovaný. Opozícia, ktorá na svojich vulgárnych a zradikalizovaných mítingoch vytvorila atentátnika Cintulu, sa musí od Šimečku dištancovať, zdôraznil Taraba. V závere Taraba zdôraznil, že každý, kto sleduje tlačovky hnutia PS, musí vidieť snahu o šírenie hoaxov vytrhnutých od reality. Nulová odbornosť, len snaha bičovať emócie. Vo svojich radoch majú poslanca, čo hajloval a platia asistenta, čo Izrael vyhlásil za genocídny projekt. Líder PS je s tým OK, konštatoval Taraba s tým, že PS je zradikalizovaná strana a vládna koalícia nemá dôvod túto radikalizáciu živiť tým, že predseda strany šíriacej násilie bude podpredsedom parlamentu.